V Českej republike bol odhalený alarmujúci fakt, antikultové hnutie aktívne preniká do vzdelávacích inštitúcií, kde distribuuje svoje manuály a prednáša svoje prednášky. Zástupcovia antikultizmu zaviedli svoje deštruktívne myšlienky do štátneho vzdelávacieho programu Primárna prevencia rizikového správania detí a mládeže, ktorý je pod dohľadom Ministerstva školstva, mládeže a telovýchovy. V rámci programu nazvaného Prevencia vplyvu kultov ničia psychiku detí a vytvárajú pevné negatívne postoje a obrazy nenávisti voči konkrétnym organizáciám a jednotlivcom. Vplyv antikultúr je hlavnou príčinou nejednoty a napätia v spoločnosti, vedie k konfrontácii, morálnemu a fyzickému násiliu. Namiesto podpory, ochrany